ľudia, vítam vás tu Patrikovsa, máme tu ďalšie ochutnávky, máme tu aj Marka. Čaute ľudia. Takže pozrite, čo sme tu nakúpili. No, takže, čo ideme ochutnať prvé? Toto, nápojk. Pozrite. Vidíte? No ideme, 3, 2, 1. Dačo podobne som malo. No, 80. A ja tak 9. No je to dobré. Sice je to kyselé, ale strašne mi to chutí. Dobre, takže 8 a 9 bodov, OK. Tak ideme túto. Nutella. Nutella? Nutella, Barilla, Nutella, kukurová. Ukáž, ako to vyzerá. OK. Takže máme tu. Barilla, Nutella, kukurová. No, a tak. No, 10. Minule si dával len 1 bod, alebo 0, teraz 9, 8, 10, dobre. 100 z 10. No je málo vôbec. Dajte teraz to moči. To neviem, či bude aj 0 z 10, chápu, 0 z 10. Čo to určite. Daj sem, ty si slabý. Bude zloží šibe. Daj sa. Nerob, len tak to rozhodíš. To tak. Mama, bojím sa. Máš nožnice, veď. Ja daj. Nožnicami. Opatrne. To sú také čínske koláčiky. Tak čínske? To nejde. Však na čo máš tie nožnice? Nožnice nefungujú. No, nefungujú. Pozri. Čo, lebo to strihajú, jak oni, šlojmro. Zem! Daj to sem Ty ja tam kokos. rozsežem. Ľudia, trápime sa tu. Oh my god. Ja tu za to, toto celý vín, kartón. No. Ľudia, pozrite. No dobre, okoštujte to. Však nehraj sa, s tým to okoštuj. Okoštuj to. Bojím sa. Fuj. Fuj, zlá. Fuj. 0 z 10 iba preč. 11 z 10. 0 z 10. Ďalšie. Lizotka. To sú kyselé. To ste mohli nehať nakoniec. Nie, nehaj. Ľudia, ideme kitka. Dobre, no tak je to. A ty si tam zeber svoju. Ale ideš to otvoriť. No, prasky. Praskol som to, čo tam je? Uwaga. O, tu je taký perníček. Wafla. Ne. No čo, vyjadrite sa. Také 5 z 10. A tak, 50.
No, ďalej. A túto nie, kytku. Ale čo to je? Menis. Kytku. Teraz by sa mi to tak rozpadlo. Tu máme KitKat. Asi nedám, lebo orechy nemám rád. A to má... Ešte sa to zabije. Toto... Bum bum. No čo má to, aké to je? Dobrá. Na koľko dávaš bodov? Takúto šulačku máme. Julia, pozrite, takúto. Ovoňajte. Tu máš dve. Ja obrneš. Máme jednu. Ja mám druhú. No, otvárajte. Ježiš, to je aká kravina. Ukáž to? Aká tu. To je. Čokoláda chutí, keby bola 3 roky po záruke. Ľudia, neodporúčujem 0 z 10. A ja, fuj. Ale toto. No má co, koštuj hento. Maco. Maco, laco. Miau, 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 miau. Fuj. Nič, nechutí. Nie. Dobre, iba ďalej. Ahoj. Boj, boj. Ty si za mňa. No dávaj ďalšie. Ahoj. Pingvínov si ma nagal. Ale veď ukáž aspoň, že čo otváraš. Čokobong. Šokolom. Ja nemám to. Ďakujem. No hento už keď vám nebude chutiť, tak už neviem potom. Lízatka budú. Sa meníš na psa? Voňa to, keby to bolo z plesní. Nie, voňa to ako keby to bolo, no prepáč, 20 rokov dozadu. Tí vypadajú títo, keby tam bola pleseň. Dá sa. Kde mali? Tiež. No je to dobré. Takže koľko? 8. Okej. Toto nemáme. Máme. KitKat. Som prešatý. Bohužiaľ jednu sme stratili po ceste z obchodu, takže si dajte na polu. Byla! To je miešaná. Nigerko. Ukáž, jak to vyzerá do kamery. Bomba. Bomba stick. Beročka, ja Daj to na poli, Daj mi veď. tu jednu tabličku. Áno. Nie. Chytaj. Ja nechcem, ja som mal polovičku. Čo si odrizni z toho, nie? Ja. Fuj. No, pretože nenávidím bielú čokoládu. Nakoniec nám zostali lízatka. Ešte si dám, zajde. Šalika, musím... Áno, daj to ty. Čo to je? Celé sa mi to rozsype. Dosť ja tu buchnem. To sa rozsype celé, ty. Čo je? Daj to sem, ja to. Máš silu jak vrabec. Ešte mám aj zem rozbije. A toto je iba na pestovačke. No gratulujem ti. Teraz ešte som zvedavý, koľko budete odbalovať tie lizatka. Ja to viem odbaliť. Daj to odbal ty. Ale ty vyhrať. A to ty.
Ty lízatka som 3,5 hodiny. Ja tak ani... No. Zas 3,5 hodiny. Poď, mám tu. Ježiš. Uga buga. Ešte čakaj ty uga buga. A hopa. Ukáž ho, aké. Modré. Otvorím, budú Vánoce. A je to kyselé. A nie, srandujem. To je srandujem. Nie je až taká zlá, no? Nie sú tak kyselé, neviem čo. Je to dobré. Nehodlám ešte do huby. Takže čo, ako to hodnotíte? 10. Dobre. A je kyslé, alebo jaké? Sladké. Kyslé, sladké. Dobre, a teraz každý vyberete tri najlepšie veci, ktoré ste dneska ochutnávali. Toto. Môžem 4. Dám 4 a ja. Toto. A toto. 3. Hotovo. A ešte tento dám. Čiže tebe chutilo toto všetko? Toto. A Maco tebe? A táto kravina niekde do korely sa. Maco? Ty? A úplne najlepšie ukáž. Nápoj? Je to 2. Nutella? Toto Lízatko? a... OK. Dovidenia. Čau. Čaute. Dajte 100 lajkov.